No, takže dáme radšej dlhšie trošku privítanie. Takže čaute, volám sa Dominik a budem točiť content z FC25. Toto je zatiaľ môj tým a mám 40 000 coinov. Boys, a povedzte, že čo by som mal vylepšiť, akého hráča bráne. Ruli, stoperská trojica, Bok, Vlahovič, Šotrbeck, obranca pravý Kunde, naľavo Grimaldo, ofenzívny Evander, Valverde, Barella a hrotáci Kluivert a Hegerberg. Boys, asi chcem vylepšiť toho Grimalda, toho dám asi preč a pôjdem si robiť evolúciu oného Hernandeza teda, lebo on je extrémne dobrý, som počul, že je mega dobrý ten Teo na 93. Mega good playstyle, možno nejakú tú obran, nejakých ich stoper, možno tu Bok, alebo proste nejakých stoperov vymeniť. Po prípade pravého obrancu, alebo brankára, ale zase nemám milión coinov, takže by to bolo, takže proste nemám milión coinov kámo na to. Ale akože videl som, že tam je Futris Hansko. Takže toho by sme mohli získať od nejakých za 6 zápasov vyhrať si taká debilina. To by som mohol dať možno namiesto tej Bok. Akože ja neviem, lebo akože ona je celkom taká, že solid, by som povedal. Akože solidná, dobre štáty celkom má. Ona je poistali celkom v pohode a možno Vlahovič ešte po prípade. Takto a neviem, čo by som proste píšte do komentárov, že proste, čo treba vylepšovať proste, čo proste treba robiť ja som v tom úplný nubak samozrejme, lebo hrám to ešte, hrám to asi 2 mesiace možno. Takže tak, a boys, ešte mám jednu otázku. Mám točiť aj content z Grow Garden? Či by vás to zaujímalo? A tam som tiež celkom bod, akože mám to celkom pohode veci, ale lavička, ešte betová lavička. Kámo, Ebili, to som kámo proste pekol, Ebiličko. Ikonku, kámo, som proste pekol, takže nice. Neviem, ešte uvidím, že čo kúpim, alebo také niečo po prípade. Niečo také, takže zatiaľ sa majte krásne. A ja idem natočiť ďalšie videjko. Toto bude už dlhé videjko. Takže šus.